Svätý, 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 oh,
za slávu Pánovi, cirkev dnes ráno. Halleluja. Oče, my pozvedáme Tebe, protože si tak mocný, tak úžasný. Vítame Tě v tomto chráme, Pane, vítame Tě v tomto domě, v našich srdcích, Pane. Vyznáváme, že Ty si ten, kdo je priorita číslo jedna v našich životech. Vyznáváme, že Ty si hoden při chvály a slávy. Nejenom za všechno, co konáš, ale za to, co ještě budeš konáš. Protože když Ty něco konáš, je to vždycky požehnaním, je to vždycky dobré, je to vždycky občerstvující a dávající život, Pane. A my žehnáme, Pane, dnes Tvůj lid, Pane, po celém světě, Oče. Žehnáme Tvoji církev, Tvoje tělo, Pane. O, Pane, ať Tvoje hojnost požehnání spočívá na ní. Ať Tvoje síla a obnova, Pane, Tvoje zkrášlující moc, Pane. Ať je to nevěsta připravená pro ženicha, Pane. Žehnáme, Oče, Tvým služebníkům, Pane. Žehnáme těm, který rozsévají pokoj, Pane. Který přináší Ty dobré a radostné zprávy, Oče. Žehnáme, Pane, těm, který jsou s námi prostřednictvím internetu. Ať i na ně dolehne Tvůj pokoj, Tvoje radost i Tvoje moc, Duchu svaté, Pane. Ať spravedlnost září skrze Tvůj lid, Oče. Ať se zjeví Tvoje milost, Pane, v každém národě, Pane. Ať Ty si vyvýšená oslaven všude tam, Pane. Haleluja, kde mám přijít Tvoje mocné evangelium, zprávy radostné, Pane. I my dnes očekáváme, Duchu svatý, že nás vezmeš do tých výšin, kde nemůže vzlítnout nikdo jiný. Děkujeme, Duchu svatý, že Ty znáš cestu, že nemusíš nám nějak tak hádankami ukazovat, ale že znáš cestu a že nás přivedeš až k trůnu milosti, haleluja. A já dnes pozvedám každého jedného na tomto místě. Ať padne roucho chvály, Pane. Ať padne chvála v našich ústech, Oče. Ať je zjevena chvála skrze nás, Pane. Nejenom zpěvem, ale i naším životem, Pane. Ať tak, jako říká žalm 150, všechno, co má dech, ať chválí Hospodina v tom vzácném a vyvýšeném jménu Ježíš. Pojďme všichni říct. Amen. Haleluja. Pojďme se rádovat. Amen. Hallelujah. Yeah.
Svatý, chváli dám, budem ti chváliť dám,
dáva ti chválu a slávu. Toto ať zústava stále, pane, v našich srdcích, v našich životech, pane, že máme proč ti vzdávať slávu a chválu, že stále, pane, je tu důvod, proč tě chválit, haleluja, že stále je důvod, pane, tak my dnes posvedáme chválu, pane, posvedáme i tobě, oče, nepatří lidem chvála ani sláva, ale patří tobě, všemocný Bože, ty jsi vyvýšený a oslavený, haleluja. Proto vyznávame šalom, šalom pro Jeruzalém. Halleluja. Glória. O sláva Ježiš. Šalom, šalom pro Jeruzalém. Len ten leskou forozí. Halleluja. Šalom, šalom. Pánu sopačal. Ježiš buľa z poštíľa. O Adonaj, len te vleskno na vin. O Adonaj, vzora lotel sa tu. Jeruzalém, Jeruzalém, ženi nás andro Izrael. Jeruzalém, Jeruzalém, tu som te vláde vlábárom. Jeruzalém, Ježiš buľa sušti nás. O Adonaj, o Adonaj, lete vlesko na vin. O Adonaj, vzora lodel sa a tu. Vyznej, Jeruzalém, Jeruzalém, žení nás andro Izrael. Jeruzalém, Jeruzalém, tu sa te vláde vlábáro. Ježiš mu ľas, pušti ľas. O Adonaj! O Adonaj! O Adonaj! Zora model sa tu. Jeruzalém! Jeruzalém! Ženi nás andro Izrael. Jeruzalém! Jeruzalém! Tu sa te vláde vlábáro. Jeruzalém! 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 Jeruzalém!
halleluja, halleluja. O, Anu Svatý, ať sa uvoľní požehnanie na Tvoj národ. Ať sa uvoľní požehnanie na Tvoj lid, Svatý, halleluja. Halleluja, ať môže stáť pevne na skále Tvého zjevení, Svatý. Ať môžeme kráčať, halleluja, vítězně, ako armáda, ktorá zvítězila. Ať môžeme stáť pevne, Pane, nepohnutelne, Bože. Ať sme, Pane, takoví nepohnutelní z míst, Pane, Tvých pravd. Haleluja, Tvého slova, Oče. Ať sme lidem, ktorí umí uvoľniť požehnání, Pane. Tak si řekl, že kamkoliv přijde, môžem uvoľniť pokoj, môžem uvoľniť požehnání. Proto i my dnes pozvedáme svoje ruce, Oče, a uvoľňujeme požehnání na národ, Pane, slovenský. Uvoľňujeme požehnání na romský národ, český národ, Pane, na národy okolo nás, Svatý. Ať se zjeví Tvoje milosť, spasení a záchrana, Pane. Ať se obrátí hříšník od hříchu ke spravedlnosti a svátosti, Oče. Ať môžou lidé poznať to, kým si Ty, Svatý. Protože toto je to největší bohatství. Znát Tebe, jediného pravého Boha. Znát Tebe, toho jediného pravého Boha. Haleluja. Haleluja. My sme v tom jediném pravém Bohu. Protože sme v Jeho Synu. Haleluja. On je ten pravý Bůh a věčný život. Haleluja, sláva Ježíš. My ti vzdáme chválu a slávu. Vzdáme ti slávu a chválu. Haleluja, kliedia. Tvoje ruce se stahují k Pánu Tě. Vzdávame Ti chválu, čest a slávu, Tobě zvedáme své ruce a vyvyšujeme jméno Tvé. Vždy Ty jsi Bůh, Ty jsi náš veliký Bůh, Ty jsi všemocný Bůh, všechno veliký a nádherný, není žádný jako Ty, Ježíši, není žádný jako Ty. Vzdáváme Ti chválu, čest a slávu, Tobě zvedáme své ruce a vyvyšujeme Tvoje. Vzdávame Ti chválu, čest a slávu, Tobě sme dáme své ruce a vyvyšujeme jméno Tvoje. Vás nazová sa mentu, keď
vas na svom basamentu ne. Amen, Bana rastu, amen, naša rastu, vas na svom basamentu ke. Vas na svom basamentu ke.
naissance en toi. Ni condamné de voix à toi. Tu sens baron, tout que ça m'amène en province. Ni condamné sans toi. Ni condamné de voix à toi. Tu salvarò, tu che salva me l'androvas, ni condanne senza tu, ni condanne devasa tu, tu salvarò. Ni condanné de blasato, tu salvarò, tu che salva me non trovas, ni condanné senza tu, ni condanné de blasato, tu salvarò. Na svého souseda a říct mu, že není nikdo větší než tvůj Bůh. Že není nikdo větší, nemá nikdo větší moc. Jediné město, haleluja, kde pokoj nájde. Tam, kde se cítím v bezpečí. Haleluja. Kolik z vás vyznáváte, že on je vaše bezpečí, váš hrad? Vaše jistota, vaše síla. Haleluja. Tak dobrý je Pán, že v něm mám útočiště, říká David. Haleluja.
Sláva Ježiš. Je pri tebe, Ježiš, tam všetko nájde. Ty ma vždy o tom presvedčíš. Už sa nemusím báť v istých dní, keď ty vo mne prebývaš. Teraz pevne smiem stáť. Yeah.
Církev. Hoden vši chvály. Dobrý je tvůj Pán. A nikdy nepřestane být. Stále je dobrý. Stále je milující. Stále odpouštějící. Bůh, který se zjevil synovi.
tak dobrý, tak milujúci. Svatý Hospodin, svatý Hospodin, svatý Hospodin, celá země je plná jeho slávy. Svatý, svatý, svatý je Hospodin. A celá země je plná jeho slávy. Svatý, svatý, svatý. Svatý, svatý, svatý. Hospodin zástupu. Zjevil, aby zmařil skutky ďáblovi. Ten, který má moc osvobodit. Ten, který má moc uzdravit. Není nic nemožné. Nic není nemožné tvému. Všechny věci jsou možné v něm. Všechny věci jsou možné skrze něho. Všechno je možné ve tvém Pánovi. Haleluja, Ježíš! Všechno je možné v mém Bohu, Spasiteli. Všechno můžu v mé síle, v mé radosti, v mém pokoji. On je tvoje síla, tvoje radosť, tvoje moc. Svatý Hospodin. Haleluja. Dnes sme moc rádi, že tady máme úžasný pár služebníků, s ktorými som sa asi dvakrát setkal a pro mňa byli veľkým požehnaním, už jenom tým, že som sa s nimi setkal, že som mohol stráviť čas úžasný v Bratislave, v tejto službe. A rodina Zušťakových sú dnes tady s námi. To sú pastoři, ktorí pastorujú v Bratislavie. Přímo myslím Petr Žálka, říkám to správne. Ja by chtěli, aby by ste sa mohli postaviť. To sú tady títo služebníci vpředu. Pokud ste tady a ste veľmi používaní na to, aby ste sa modlili, tak vás pozbuzujú, prosím, modlete sa taky za ne. Modlete sa za službu v Bratislavie. Modlete sa za ich životy a som moc rád, že i pastor Ivan přijal pozvání na to, aby nám posloužil dnes slovem Božím. Takže poďme ho s veľkou láskou přivítať tady sem k nám nahoru, aby nám mohol posloužiť. Aleluja. Bratia a sestry, veľmi sa tešíme, že môžeme byť na tomto mieste s vami. A zároveň chcem povedať, že toto je miesto, ktoré Pán Boh si použil na také uzdravovanie mňa. Keď som tu prvýkrát prišiel, myslím, že konferencia vtedy bola nejak 5-6 rokov dozadu, veľmi cez ťažké chvíle sme išli, ale ako náhle bola chvála, tak ako dnes, proste sme sa stratili v Božej prítomnosti a je to úžasné byť v Jeho prítomnosti. Keď Miro hovoril, že v skutočnosti o to ide, aby sme boli s ním, tak vlastne ja som veľmi vďačný za vás, za vašich pastorov, ktorí vás vedú, za brata Emila, za sestru Ivetku, aj ďalších služobníkov, ktorí tu sú. A takisto chcem odovzdať pozdrav z Kresťanského centra Oheň, z Petržalky. Bratia a sestry vás pozdravujú a naozaj vás majú radi. Veľmi sme boli požehnaní, pred mesiacom bol váš brat pastor a slúžil medzi nami. Ja som teraz poprosil svoju krásnu manželku Lenku, keby krátko mohla niečo, má také prorocké niečo, chce vám to odovzdať, tak ju poprosím, keby mohla prísť a mohla odovzdať to, čo Pán jej dal na srdce. Ďakujem. Tak, jak Ivan hovoril, tešili sme sa sem veľmi. Ja som sa tešila, že Ivan bude kázať, že budeme v tomto zbore, my už sme tu viackrát boli na konferencii
A dnes ráno, keď som sa zobudila, tak som hovorila, ó, Pane, dnes je úžasný deň, toto je požehnaný deň. A úplne mi tak preblesklo v srdci aj v hlave, že to je skvelé, dnes bude slúžiť môj manžel. A ja keď ideme spolu do nášho zboru, tak vždy som tak pripravená, že čokoľvek Boh bude chcieť, aby si ma vedel použiť. A tak som vstala z postele a išla som do kúpeľky. My sme prespali tuto blízko v jednej dedinke pod Tatrami, takže sme to nemali ďaleko k vám. No a jak som sa naklonila nad umývadlo a umývala som si oči, tak Duch Boží sa ako keby naklonil so mnou na to umývadlo a povedal mi, chcem, aby si povedala toto a toto. A ja, že fíha, to som nečakala. A tak som sa za to modlila. A tak som potom povedala Ivanovi, že či teda môžem zdieľať s vami to, čo mi Duch Boží povedal do srdca dnes ráno. A keď váš pastor dovolil, tak som tu. A chcela by som vám odovzdať jedno slovo, pretože Duch Boží, keď sa ku mne naklonil, ako som sa dnes ráno umývala, tak mi povedal, vidím niekoľko žien v tom zbore a vidím ich srdce. A chcem, aby si im povedala toto slovo. A dovolte mi, aby som vám prečítala jedno slovo. Je napísané v Evanjeliu Jana a je to v 16. kapitole 24. verš. Dosiaľ ste za nič neprosili v mojom mene. Proste a dostanete, aby vaša radosť bola naplnená. Keď mi Duch Boží pripomenul toto slovo dnes ráno, tak som si hovorila, to je skvelé, Páne, tak ak bude príležitosť, tak pozbudím všetky ženy, všetky matky k tomu, aby sa modlili. A Duch Boží mi povedal jednu vec. Vieš, čo je zvláštne na tomto slove? Že toto slovo hovoril Ježiš svojim učeníkom krátko pred tým, než mal byť zajatý a povedal im tam toto. Dosiaľ ste za nič neprosili v mojom mene. A ten odkaz, ktorý vám chcem povedať, je toto, že možno, že niekedy žijeme v takej Božej blízkosti ako učeníci, v blízkosti Pána Ježiša Krista, ale možno postrádame tú vec, že neprichádzame k Otcovi v Jeho mene. A v Jeho mene Duch Boží mi ukazoval, že vieš, čo to znamená prichádzať v mojom mene k Otcovi a prosiť. A zrazu som videla obrazy, ako Ježiš prišiel k Otcovi, zodvihol dve ryby a 5 chlebov a povedal, Oče, požehnaj toto. A potom rozdával a dával a nasytil 5000 mužov a k tomu deti a ženy. Potom prišiel k Lazarovmu hrobu a povedal, Oče, ďakujem ti, že si ma počul a povedal, Lazar, poď von. Viete, verím, že modliť sa v Ježišovom mene neznamená, že povieme modlitbu a na konci povieme v mene Ježiš. Modliť sa v Ježišovom mene znamená, že máme s Otcom, s Ježišom veľmi blízky vzťah. A potom prichádzame pred Boha a povieme, Oče, mám len toto, ale Ty môžeš všetko, tak jak povedal váš pastor. A to znamená, že Boh môže všetko. Čiže ak žiješ v Božej blízkosti, v prítomnosti Pána Ježiša, tak pozbudzujem teraz a špeciálne toto hovorím ženám, matkám, ktoré sa modlia za svoje deti, aby ste vedeli, že môžete prísť vo viere. Ježiš prichádzal vo viere. My potrebujeme prísť ako Ježiš pred Boha Otca a môžeme žiadať o čokoľvek. A verím, že vtedy je Božia moc uvoľnená do našich rodín, do života našich detí. A úplne na záver by som vám chcela povedať, jednu skúsenosť, ktorú mi takisto Duch Boží pripomenul, že to mám povedať na tomto mieste. My máme dospelé deti s Ivanom a teraz to bolo túto jeseň. Jeden z našich synov, to je mladší syn, on má 21 rokov a on mal takú víziu, že si kúpi motorku. A ak niekto z vás niekedy žil v Bratislave, alebo ste cestovali cez Bratislavu, tak viete, že tam je vôbec problém chodiť autom, pretože je tam tak plná doprava. A ja som si vôbec nevedela predstaviť, že by on mal proste štrikovať cez tie auta ešte na motorke.
A tak som mu hovorila, volá sa Dávid, hovorím, Dávid, vieš čo, nemám pokoj, aby ty si kupoval motorku, a on brigadoval, šetril si na tú motorku a robil si vodičák. A on mi vrával, mami, ja už som sa rozhodol, nemusíš sa báť, o mnoho lepšie sa mi bude dopravovať, keď pôjdem aj do tej brigády, kde robím, pretože on končil veľakrát večer a musel stihnúť posledný autobus, aby sa dostal domov. A hovorí mi, buď v pokoji, však ja budem chodiť bezpečne. A ja som sa začala modliť za to. A som hovorila, Pane Ježišu, ty máš moc aj nad týmto. Ja vnímam taký nepokoj, ale moje deti ti patria a ja to dávam do tvojich rúk. A modlila som sa za to a ešte asi dvakrát som mu hovorila, že vieš čo, nemyslím si, že je to čas teraz, aby si si kupoval tú motorku, aby si jazdil na tej motorke v Bratislave, že kdekoľvek inde si to viem predstaviť, ale nie v tomto meste. A on ma stále ubezpečoval a ja som stále chodila k otcovi a som hovorila, nebeský otko, ty vieš o tejto veci, ja to dávam do tvojich rúk. A mala som pokoj, viete čo? Keď Ježiš prichádzal k otcovi, on neprichádzal v strese, či sa niečo stane. On prichádzal s tým, že jeho otec ho počuje a že môže urobiť čokoľvek. A ja povzbudzujem každú matku, každú ženu viery, aby sme prichádzali za svoje deti pred Pána s tým, že vieme, že on môže čokoľvek. A ja som toto úplne odovzdala Bohu a Boh dal do môjho srdca pokoj. A potom, keď Dávid prišiel a hovoril mi, mami, kúpim si tú motorku, tak ja som hovorila, vieš čo, hovor si, čo chceš, ja sa za to modlím. A prišiel som jeden deň z roboty domov a on bol doma, prišiel a hovorí mi, mami, Boh ťa vypočul. A ja hovorím, že čo sa stalo, ani som nevedela, o čom bude so mnou hovoriť. A on že, vieš čo, je novela zákona a nemôžem chodiť na tej motorke, pretože musím mať najprv odjazdené 2 roky na aute. Takže dobre si sa modlila. A ja som sa musela smiať a som si hovorila, že páne, ty si úžasný. Viete čo, Boh je mocný, aby zmenil zákon, keď my sa modlíme, preňho nie je nič nemožné. Takže dosiaľ ste za nič neprosili v mojom mene, hovorí Ježiš. Ale môžeme prosiť a Boh, Otec je ten, ktorý sa rozhodol, že nám požehná, keď budeme prichádzať mene Ježiš, tak ako jeho syn, s vierou, s tým, že sme odvážni a že vieme, že s kým máme vzťah a koho prosíme. Boh je mocný učiniť to, čo proste dáva do nášho srdca za naše deti. A verím, že matky túžia po tých veciach, ktoré proste Boh vklada do ich srdca aj za ich deti, akákoľvek je to potreba, akákoľvek je to vec. Takže toto slovo som chcela odovzdať a nech nás Boh požehná vo viere. Amen. Ďakujem. A chcem, že by sme išli hneď do Božieho slova. Môžete si otvoriť epištolu Rimanom 4. kapitolu. A budeme hovoriť o Abrahamovi, o jeho viere. Rimanom 4 a budem čítať od 17. veršu. 17. verš. Ako je napísané, učinil som ťa otcom mnohých národov pred tvárou Boha, ktorému uveril a ktorý oživuje mŕtvych a volá to, čo nie je, ako čo by bolo. Ktorý tam, kde nebolo nádeje, uveril v nádeji, aby bol otcom mnohých národov podľa povedaného, tak bude tvoje semeno. A neoslabnúc vo viere, nehľadel na svoje už umrtvené telo, majúc okolo 100 rokov, ani na umrtvenie života Sáry. A nepochyboval o zasľúbení Božom v nevere, ale bol posilnený vo viere, dajúc slávu Bohu. A sú celé istí toho, že to, čo zasľúbil, je mocný aj učiniť. Preto mu to aj bolo počítané za spravodlivosť. Amen. Budeme dnes premýšľať spolu nad Božím slovom, budeme hovoriť o Abrahamovi. A ja si veľmi vážim Abrahama, veľmi,
vidím, že Abraham bol úžasný muž. Viete, potrebujeme si uvedomiť, že Abraham nemal veľmi veľa vecí, ktoré my máme. Abraham nemal cirkev. Viete, možno ti bolo ťažko tento týždeň, možno si prežíval ťažké situácie, cez ktoré si išiel a si si hovoril, prídem v nedeľu do zboru. Boli už situácie, že Pán Boh vám odpovedal na tomto mieste, že Pán Boh vám priniesol novú nádej, priniesol nové riešenie tu na tomto mieste. Môžete zakývať na mňa, ak ste to zažili. Sláva Bohu za to. Ale viete čo, Abraham nemal cirkev. Abraham nemal pastora. Ste vďační za svojich pastorov? Viete čo, tento zbor, ja som tu zažil niekoľkokrát, že som prišiel a ľudia videli, že som nový, že nie som stade to a prišli za mnou a povedali mi, viete čo, ja som úžasne vďačný za našich pastorovcov, že prišli z Čiech tu, aby slúžili medzi nami. A viete čo, keď za jedno stretnutie sa mi to stalo asi 3 alebo 4 razy, ja som začal o vašom zbore rozprávať iným. Som povedal, viete čo, ak chcete byť požehnaní, prestaňte kritizovať svojich pastorov. Začnite byť vďační, pretože to, cez čo oni prechádzajú, to, čo oni preražajú, aby cirkev mohla do toho vojsť. Mnohokrát ani nevieš o tých veciach. Lebo pastor sa nepostaví tu a nebude plakať pre tebou, že možno nespal celú noc, alebo zápasil za nejaké veci. Možno sa trápil nad niektorými ľuďmi, ktorí nejednali múdro. Alebo ktorí odišli. Ale vieš čo, on sa postaví na toto miesto, aby povzbudil tvoju vieru, aby priniesol slovo, ktoré ťa zodvihne. Slovo, ktoré ťa spojí s nebom, aby si mohol ísť v tom, čo Boh pripravil pre teba. A viete čo? Abraham nemal toto. Nemal pastora. Abraham nemal Bibliu. Viete o tom, že Abraham nemal Bibliu? Ešte nebola napísaná v tom čase. Toľko vecí, ktoré nám prinášajú požehnanie, toľko vecí, cez ktoré my sme povzbudení, cez ktoré prichádza vtedy, keď už nevieme, kade ďalej. Viete čo, ja som tak vďačný za Božie slovo, za Bibliu, pretože Boh ma vie zdvihnúť cez Bibliu. Cítim sa slabý, cítim sa, možno neviem riešenie, ale modlím sa, zápasím a idem, otvorím Božie slovo. A zrazu prichádza povzbudenie. Prichádza slovo z neba, ja viem, kade môžem ďalej ísť. A predstav si, Abraham nemal Božie slovo. Ale vieš, čo je o ňom napísané? Je tu napísané, ktorý uveril, že Boh je ten, ktorý oživuje z mŕtvych. Že Boh volá to, čo nie je, ako čo by bolo. Viete čo, tieto dve veci, na týchto dvoch veciach bol Abraham vyskúšaný. Abraham veril Bohu, že on dokáže vzkriesiť aj mŕtvych. Abraham veril Bohu, že to, čo nie je, môže byť. Brat Rohaček to preložil a napísal, volá to, čo nie je, ako čo by bolo. Trošku to zavádza. Viete, my ako deti sme sa hrali na indiánov. Mali sme také palice v rukách a tvárili sme sa, ako keby to boli pušky. Pamätám sa raz, už sme boli tínedžeri, mali sme 13-14 rokov a s palicami sme pobehovali po záhrade a zrazu sa otvorili dvere na takej veľkej sieni a prišla tam nejaká návšteva. My sme rýchlo tie pušky pustili. Viete prečo? Lebo sme vedeli, že to sú palice. Ale my sme sa tvárili, ako keby boli. A ja vám chcem povedať, že Abraham netváril, že ako keby to bolo. V skutočnosti v origináli je napísané, že Abraham neexistenciu nazýval existenciou. To, čo neexistovalo, on hovoril, je to. Toto je môj Boh. Ak to neexistuje, on to vie urobiť. On to vie dať. Viete čo, a náš Boh je skutočne taký. On sa postavil a keď tvoril tento svet, tak bola tma. A on povedal, buď svetlo. A to svetlo začalo byť. Vieš čo, ja ťa chcem povzbudiť dnes.
Tvoja viera, moja viera sa nachádza niekde v nejakom bode. Niečo sme prežili s Pánom, niečomu dôverujeme, ale vieš čo? Boh ťa cez ľudí, s ktorými sa spojíš, chce niekedy, aby si nastúpil do takého výťahu a on ťa zdvihne na iný level. A ja vám chcem povedať, že Boh nás chce zdvihnúť na iný level cez Abrahama. Dokonca na tomto mieste Božie slovo hovorí, že on je náš otec. Je otec tých ľudí, ktorí vierou hľadajú Boha. A vieš čo, ty môžeš sa pridať k tomu a môžeš mať vieru ako Abraham. Môžeš vstúpiť do toho výťahu. Neviem, či ste to niekedy zažili. Ja som raz videl jedného brata, jak sa modlil a nohy začali dorastať. Ja som sa pozeral na to a hovoril som, bol som študent medicíny, ja som lekár inak, ktorý teraz je pastor. Ale viete čo, ja som bol štvrták na medicíne a pred mojimi očami sa modlil za človeka, ktoré povedal, viete čo, pozrite sa, má kračiu nohu, ideme sa modliť. A ja som sa pozeral na to a hovoril som, to nemôže byť pravda. To nie je pravda. A tá noha dorastala pred mojimi očami a ja, viete čo, zrazu som vedel, že je to možné. Zrazu v mojej mysli začalo veľké zemetrasenie. Boh povedal, u mňa je všetko možné. Ale viete, čo vám chcem povedať? Odkedy som to videl? Som nastúpil do toho výťahu a nemal som strach sa modliť za to, aby nohy dorastali. A videl som mnoho ľudí, ktorým dorastli nohy. Vieš, keď už máš niečo, čo sa stalo, vieš sa k tomu ľahko pripojiť. Ale vieš čo, Abraham nič také nevidel. Abraham nevidel skrieseného z mŕtvych. Abraham si nečítal, ideme si prečítať o Lazarovi. To je taký dobrý príbeh na povzbudenie viery, že Boh kriesi mŕtvych. Ešte ten príbeh nebol napísaný. Ešte ten príbeh nebol odžitý. Ale vieš čo, on vedel, že jeho Boh to dokáže. Ja som hotový z toho, keď premýšľam, akú vieru mal Abraham. A ja sa chcem pripojiť k nemu. Viete čo? A on pevne veril. Ja keď som sa obrátil, veľakrát som kázal o Abrahamovi a hovoril som, že Abraham bol človek, ktorý bol veľmi poslušný. Boh mu povedal, že má ísť zabiť svojho syna. A on posluchol, dal to najlepšie, čo mal. Ale viete čo? Nie je to celkom celá pravda. Viete, čo sa stalo s Abrahamom? Abraham, keď išiel obetovať svojho jediného syna Izáka, v liste Židom je to napísané, veril, že Boh ho vzkriesí z mŕtvych. On veril, že Boh dokáže kriesiť z mŕtvych a že on sa s Izákom vráti naspäť. Že Izák bude žiť. Bože, ak ty si povedal, že toto je moje potomstvo, on nemôže zomrieť. On nemôže zostať na vrchu moria. On pôjde so mnou dolu. Keď sa lúčil so svojimi služobníkmi na úpeti hory moria, povedal, my sa vrátime, budeme obetovať a vrátime sa naspäť. Vieš čo, Abraham veril, že Boh kriesi mŕtvych. A ja ťa chcem pozvať. Ja som nevidel ešte žiadného človeka, ktorý bol skriesený z mŕtvych cez moju službu. Ale to neznamená, že sa to nemôže stať. Viete čo, ja som počul pastorov, ktorí hovoria o kriesení z mŕtvych a tak trošku sa smejú pri tom, akože to sa nikdy nestane. Dajme toto preč. Boh to chce urobiť. Ja mám priateľov, cez ktorých službu boli skriesení ľudia z mŕtvych. Pri ich službe. A vieš čo, Boh to chce dať. Ja vám chcem povedať jeden príbeh, ktorý sa nám stal. Jedného dňa sme mali modlitebné stretnutie a počas tohto stretnutia prišla zrazu dievčina, ktorá bývala blízko baptistického zhromaždenia. Blízko tam bývali pastorovci. A ona prišla a začala mi hovoriť rýchlo príbeh. Povedala, dnes sa stala takáto vec. Manželka pastora zobrala svojho syna, asi 10-11 rokov mal a išli sa sánkovať. A keď sa sánkovali, zrazu tie boby sa rozbehli veľmi rýchlo.
A zrazu ten chlapec nevedel zabrzdiť a tak, jak letel na tých boboch, tak vletel rovno do stromu. Vyletel z tých bobov a hlavou udrel rovno do stromu a zostal tam ležať. Ktorí máte deti, viete si predstaviť, čo tá matka prežívala. Rýchlo pribehla, zobrala toho syna, kričala, jak bežala dolu a volala na ľudí, pomôžte mi, snažila sa ho prebrať, ale ten chlapec bol v bezvedomí. Potom sa našiel nejaký muž, ktorý rýchlo jej pomohol, zobrali, naložili to dieťa do auta, viezli ho rýchlo do nemocnice. A keď ho uložili na lôžko, keď ho zobrali na áro, lekár si zavolal rodičov a povedal, viete čo, tento chlapec bol viac ako 10 minút bez kyslíka. To znamená, že v jeho mozgu mohli odumrieť bunky, ktoré už nikdy nebudú. A to znamená, ak on sa preberie, možno sa ešte preberie, ale možno nebude rozprávať, možno nebude chodiť, možno bude mentálne postihnutý. A viete čo, ja som volal s tým pastorom a videl som, že je zúfalý z tej situácie. Úplne som mu rozumel ako otec. Ale viete čo, my sme mali modlitebné stretnutie. A zrazu Duch Boží padol na mňa. Poznáte to, keď Duch Boží na vás padne. A zrazu viete, že môžete sa modliť za nemožné. Že môžete volať, lebo Boh dokáže urobiť čokoľvek. A my sme, ja som povedal, poďte, ideme sa modliť za tohto chlapca. Boh už sa volal. A my sme začali volať za tohto chlapca. Viete čo? Tak, jak som mal zdvihnuté ruky, zrazu Duch Svätý mi hovoril. Pozri sa na hodinky. A ja som trošku natočil ruku a pozrel som sa, bolo 7.15 alebo 7.16, nepamätám si presne. A modlili sme sa ďalej. Viete čo, ja skrátim ten príbeh. Keď bolo 7.15, ten chlapec otvoril oči. Okamžite zavolali neurologa, pretože oni počítali, že aj takto bude zlé. Ten chlapec bol naprosto v poriadku, úplne uzdravený. Skončil školu, začal študovať vysokú školu. Boh sa ho dotkol, lebo Boh je všemohúci Boh a on dokáže aj vzkriesiť z mŕtvych. Haleluja. Haleluja. Abraham veril, že Boh dokáže nazvať existenciu neexistenciu existenciou. To, čo neexistuje, Boh nepotrebuje nejaký, mať nejaký zárodok niečoho, aby niečo povstalo. On povie k neexistencii a zrazu sa tie veci dejú. Ale vieš čo, Boh je úžasný, že on niekedy aj k existencii vie povedať, aby to prestalo existovať. Pred pár týždňami, mesiacmi sme slúžili v Dubnici nad Váhom a tam prišla jedna sestra a povedala, mám výrastky na nohe. Tak sme sa modlili a ja vždy, keď sa modlím za ľudí, za uzdravenie, vždy sa pýtam, môžeš robiť to, čo si nemohol, urob niečo, čo si nemohol urobiť. A keď som sa domodlil za túto sestru, tak zrazu som vedel, že nemám jej to hovoriť. Len som sa pozrel na ňu a som povedal, zajtra ráno vstaneš a budeš vidieť, čo Boh urobil. A viete, čo ona odišla? A za 2 dní mali zhromaždenie, na ktoré ona prišla a vydávala svedectvo na tom zhromaždení. Povedala ráno, keď som sa zobudila, ten výrastok bol preč. Ten výrastok bol preč. Viete čo, Ježiš je úžasný. Ježiš je skvelý. Ak ma chceš nalákať na niečo iné, ak mi chceš ponúknuť niečo iné, vieš čo, už si prišiel neskoro. Moje srdce už je získané. Už si prišiel neskoro. Haleluja. A viete čo? Tieto dve veci Abraham veril Bohu. Veril, že on je Boh, ktorý kriesi mŕtvych a veril, že on je Boh, ktorý hovorí k neexistencii a tie veci sa dejú. A viete čo? Zrazu Boh ho vyskúšal a povedal, vieš čo? Budeš otec veľkých národov. Mal niečo po 75 rokoch vtedy. To nie je moc dobrý vek na začatie toho byť otcom. Ale viete, čo Boh povedal? Ešte je čas. My by sme povedali, už je neskoro.
Pane, 75 rokov, že je neskoro. Ale Boh hovorí, ešte počkáme. Ešte je čas. A viete, čo trvalo ďalších 25 rokov? Kedy sa nič nedialo. Kedy žiadny syn neprichádzal. Ale Abraham veril Bohu, že on vie hovoriť k neexistencii, k tomu, čo neexistuje a bude to. On vedel, že Boh vie hovoriť k neplodnosti a bude to dieťa. Všetci si klepali na čelo, hovorili si blázon. Ty si zavádzaný, si hlupák, si vsadil na zlú kartu. Pozri, čo dal ti niečo Boh. Ale viete čo? Dostali ste niečo od Pána? Kto ste dostali niečo od Pána? Viete čo, my sme požehnaní cez Pána, ale predstavte si, Abraham sa mal stať otcom ľudí, ktorí veria. Boh sa rozhodol, že s ním, že on to bude mať trošku ťažšie ako my, lebo on niečo prerážal. A Boh sa pozrel do jeho srdca a videl, že Abraham mu verí. Všetci ostatní mu neverili. Všetci ostatní si klepali po čele, ale Abraham veril Bohu a 25 rokov čakal. A jeho viera neklesla dolu. On zostal ten, ktorý povedal, ja viem, kto ku mne hovoril a viem, že sa to stane. Viete čo? A tá druhá vec. Presne takisto Boh, takisto ho vyskúšal. Že jednoducho bol ochotný zobrať Izáka a bol ochotný ho obetovať. Bol ochotný ho nechať zabiť. Lebo on vedel, že Boh má moc vzkriesiť z mŕtvych. A viete, čo je úžasné? Boh pozeral na Abraháma, skúšal ho. Ja verím, že Boh sa chválil Abrahamom. Že on hovoril anielom, hovoril tým nebeským bytostiam v nebi a hovoril, pozrite sa na môjho služobníka Abrahama. Pozrite sa, jak mi verí. Pozrite sa, jak je verný v tom a čaká. A viete, čo potom prešlo? 4000 rokov od toho, čo Boh urobil tieto veci s Abrahamom. A Boh, 2000, pardon, a Boh presne urobil tie isté veci. Poslal svojho syna. Viete, ako sa narodil Pán Ježiš? Takže to nebolo možné. Narodil sa Panne bez toho, aby poznala muža. Bez toho, aby telesne mala s ním niečo spoločné. Presne takisto, keď to bolo nemožné, keď to cez telo nebolo možné, Boh poslal svojho syna, aby sa narodil cez mladé dievča, ktorého meno bolo Miriam. Miriam. Mária, to je také pogrečtené, ale židovský Miriam to bola. A potom, keď sa završil jeho čas, nechal, aby jeho syn, Pán Ježiš Kristus, zomrel za nás na dreve kríža, pretože vedel, že bude vzkriesený z mŕtvych. Boh Otec vedel, že pripravuje slávne vzkriesenie. A tak všimnite si, Boh ho vyskúšal presne v tých veciach, v ktorých aj on mal ísť. A našiel Abrahama ako toho, ktorý veril Bohu, ktorý išiel cez tie veci a dôveroval Bohu. Ktorý tam, kde nebolo nádeje, uveril v nádeji, aby bol otcom mnohých národov podľa povedaného, tak bude tvoje potomstvo. Zažili ste situácie, keď už zrazu vyzeralo, že už nádej skončila? Zažili ste situácie, viete, my máme tendencie, keď nádej je za nami, máme tendencie pochovať tú vec. Nie je to možné. Už je to nemožné, už to nie je, nemá riešenie. Ale vieš čo, Božie slovo hovorí, že Abraham bol ten, ktorý keď už nebolo nádeje, veril v nádeji. Jeden anglický preklad hovorí, že keď už bolo po nádeji, už nádej skončila. Abraham aj tak veril. On povedal, ja viem, že to tak bude. Máš nejaké dôkazy o tom? Vidíš nejakú zmenu? Nemám, ale viem, že Boh ku mne hovoril. Jedného dňa ako mladý tínedžer, mal som 15 rokov vtedy, som prišiel do takého malého spoločenstva, je to prvá liptovská dedinka Važec,
tam som mal starých rodičov a môj starý otec v dome mal stretnutie ľudí, ktorí sa modlili spolu. A ja som prišiel na to miesto, mal som 15 rokov, mal som niekoľko, moje vyučenie bolo, že niekoľkokrát som sa zúčastnil mládežníckych stretnutí. A párkrát som kázal na týchto stretnutiach, tak sme išli do radu a každý niečo povedal k tomu slovu. Ale keď som prišiel medzi týchto prevažne starších ľudí, oni povedali, káž nám, hovor nám Božie slovo. A ja som trošku sa aj obával, že jak mi to pôjde, ale začal som kázať. A jedného dňa som prišiel na toto stretnutie a videl som, že všetci sú veľmi smutní. Oni vždy chodili všetci oblečení celí v čiernom, takže to bolo normálne, ale boli hrozne smutní. A ja som nevedel, čo sa stalo a zrazu môj starý otec mi začal hovoriť a začal plakať. Povedal, tvoja stará mama, jej zistili rakovinu. A on povedal, ja už som pochoval dve ženy. Žena, s ktorou mal môjho otca, zomrela, keď môj otec mal 5 rokov. A môj starý otec sa znovu oženil a tá žena splodila ďalšie dieťa, keď to dieťa malo rok a pol, zomrela aj ona. A mal tretiu manželku a tejto našli rakovinu. A viete čo, ja som bol zrazu konfrontovaný tým duchom smrti. Stál som tam a oproti mne stálo asi 15 alebo 20 ľudí, celý v čiernom a ich mysel bola plná depresie. Ale vieš čo, zrazu padol duch Boží na mňa. A ja, mladý, 15-ročný chalan, ak ste tu takí, tínedžeri, Boh si ťa môže použiť. Nehovor, môj čas ešte len príde, keď budem mať 30. Tvoj čas je teraz. A viete čo, ja som tam stál a som povedal, počkajte, chcem vám povedať, to, čo sme tu kázali, čo sme tu hovorili, je to pravda? Je to Ježiš, ktorom je písané v Božom slove? Je to ten Ježiš, ktorého verí? A vieš čo? Oni tak stáli a povedali, áno, veríme. A my sme sa začali modliť. Začali sme volať k Bohu. A sme povedali, Pane Ježišu, ty sa vieš dotknúť tejto mojej starej mami. Prosíme ťa, aby si sa jej dotkol, aby si ju uzdravil. A lekári ju operovali, vybrali ten nádor. A prešlo dlhých 28 rokov. A moja stará mama sa znovu ocitla na chirurgii. Nebudem vám to hovoriť, lebo to by bol veľmi dlhý príbeh. Ale ja som ju išiel pozrieť na chirurgiu a tam jeden môj kolega práve slúžil. A ja som povedal, jak to vyzerá s mojou starou mamou? On povedal, vieš čo, už sa zdá, že to najhoršie má za sebou. A ja hovorím, vieš čo, ale ja sa ťa chcem spýtať aj na tú rakovinu, čo mala pred 28 rokmi. A tento lekár mi povedal, vieš čo, to nebola rakovina. Ja som sa pozeral na ňo a hovorím, akože nebola rakovina. No, pretože 28 rokov po operácii by nemohla žiť. Ja som sa pozrel na ňo a hovorím, ale tam sú histologické potvrdenia toho, že ten nádor rozrezali, poslali na histológiu a histológ potvrdil, že tam je rakovina. No a jak by si to vysvetlil, že žije? A ja som povedal, vieš čo, veľmi jednoduchým spôsobom. Modlili sme sa a ten Boh, ktorý je všemohúci Boh, ju uzdravil. Sa jej dotkol a ju uzdravil. Ja vám sa priznám, lekári nie sú naši nepriatelia, ale niekedy majú problém. Veľký problém. A ja im veľmi dobre rozumiem, lebo v škole nás niečo naučili, nám povedali, keď vidíš toto a toto, znamená, že ten človek je mŕtvy. Keď je toto a toto, ten človek už nemôže žiť. Jeden brat z nášho zboru, jedna oblička mu odišla už dávno. Mal len jednu funkčnú obličku a jedného dňa prišiel na zhromaždenie asi mesiac dozadu. Prišiel za mnou a povedal, Ivan, aj druhá oblička prestala fungovať.
Mám vysoké hodnoty kalia. A lekári mi povedali, že zomieram. Modlite sa za mňa. A my sme ho zavolali dopredu do zboru a začali sme sa modliť za ňo. A viete čo? On nám potom hovoril svedectvo, čo sa dialo. Povedal, vieš čo? Najprv tam nebol ani jeden doktor. Potom prišli 10 naraz, pretože ma chceli vidieť, že som mŕtvy. Som mal také vysoké hodnoty kalia, že pri takých vysokých hodnotách sa zastaví srdce a človek je mŕtvy. Oni ho poslali na dialýzu, pretože povedali, tá oblička druhá prestala fungovať a tento človek zomiera. A on povedal, ja som bol dokonale uzdravený. Lekár si ma postavil pred seba a povedal, počúvajte, vy ste iný človek, jak ten, čo tu bol, keď sme ho vyšetrovali prvý raz. A on povedal, viete čo? Pán Ježiš sa ma dotkol. Pán Ježiš ma uzdravil. On je mocný, on je silnejší ako čokoľvek iné. Dajme potlesk Pánovi. Halelúja. Všimnite si jednu vec. Abraham, tam, kde nebolo nádeje, v nádeji veril Bohu. My potrebujeme rozumieť tomu, lebo nádej je dobrý čakateľ, ale nádej je veľmi zlý príjmateľ. Rozumiete, čo hovorím? Keď máš nádej, čakáš, že to bude. Ó, ja verím, že za rok bude všetko iné. To je nádej. Očakáva, že niečo sa pohne, ale niekedy nie teraz. A ja vám poviem, že ja verím, že ako ľudia, ktorí patríme Ježišovi a ktorí žijeme v kráľovstve a slúžime kráľovi, ktorý je mocný urobiť čokoľvek, potrebujeme byť ľudia nádeje. My máme očakávať dobré veci. Počúvajte, ak my nemáme dobrú nádej, kto má dobrú nádej? Viete o niekom, kto má dobrú nádej, ak my nemáme dobrú nádej? Ale počúvaj, nádej je dobrý čakateľ, ale zlý príjmateľ. Ale viera je dobrý príjmateľ. Viera znamená teraz. Viera znamená, že teraz vstúpiš do toho, že teraz to zoberieš. A všimni si, Abraham bol muž, ktorý veril Bohu. Keď nebolo nádeje, keď nádej skončila, on aj tak veril Bohu. V 19. verši je napísané, neoslabnúc vo viere, nehľadel na svoje už umrtvené telo. Keď mal okolo 100 rokov, ani na umrtvenie života Sáry. Viete, je skvelé mať vieru. Je skvelé, keď ste na skvelom zhromaždení alebo na skvelej konferencii a zrazu viete, že je tam atmosféra viery. A ja vám poviem, že vtedy je možné čokoľvek, aby sa stalo. Ale vieš, čo je silné na Abrahamovi? Že on neoslabol vo viere. Tá vec sa neudiala. Trvala 25 rokov a on stále chodil a veril Bohu. Stále išiel a veril Bohu. Stále išiel a vedel, že tie veci sa stanú. Jedného dňa som bol na jednej modlitebnom stretnutí, nebolo to v našom zbore. Prišiel som a zrazu na tom zhromaždení Duch Svätý mi povedal, sú tu traja ľudia, ktorí majú problém s duchom smrti. Neustále si prajú zomrieť a stále im to prichádza na mysel. A ja som pozval tých ľudí dopredu a vyšli dopredu a modlili sme sa, boli oslobodení z toho. Jeden z tých ľudí, ktorý prišiel, keď prišiel predo mňa, ja som automaticky mu podával ruku, ale on musel ľavou rukou si zodvihnúť svoju pravú ruku a tak mi ju vložil do ruky. Pochopil som, že asi je po mozgovej príhode alebo po nejakom úraze. A keď som sa domodlil za ňo a bola zlomená moc ducha smrti nad ním, som povedal, brat, máš ešte niečo, za čo by sme sa mohli modliť? A on povedal, chcem za tú ruku, aby si sa modlil.
A ja som pozeral, som hovoril, pane, prečo som bol taký odvážny, prečo som sa pýtal, za čo sa máme modliť, si ma dostal do peknej šlamastiky teraz. Viete, ľudia niekedy majú pocit, že služobníci to majú tak vo vrecku napchaté, že to je také, jak kúzelník vyťahuje z vrecka zázraky, ale vieš čo, my musíme vedieť prúdiť s Duchom Svätým. A ja sa modlím a niekedy ľudia sú uzdravení a niekedy sa modlím takisto a ten človek nie je uzdravený a ja nerozumiem tomu. A vieš čo, tak sme sa pomodlili za tohto muža a som povedal, Martin sa volá, má 62 rokov a hovorí, Martin, čo sa stalo? Vyskúšaj, čo sa stalo. A on zrazu zodvihol pravú ruku a vedel mi ju dať, podať. Vedel som mu chytiť ruku. Ja som sa pozeral, som mal pocit, že som v rozprávke a som hovoril, wow, to je úžasná vec. A hovoril som, vieš ju zdvihnúť aj vyššie? No, vyššie nejde. A ja hovorím, vieš čo, chvál pána za to, to je úžasná vec. On asi 2 mesiace alebo 3 mesiace predtým sa pastor modlil za ňo a bol ochrnutý na pravú nohu po mozgovej príhode a začal chodiť. A teraz Boh mu vrátil ruku, vedel ju zdvihnúť do výšky pásu. Ale počúvajte, príbeh nekončí. Asi za pol roka som ho stretol na jednej konferencii a hovorím, Martin, jak sa máš, jak to je s tvojou rukou? Viete, že niektorí ľudia prídu a povedia, no, bolo to pekné, ale vieš čo, pozri, zase neviem s tou rukou nič robiť. No nesmieš si to dať ukradnúť, už keď raz to máš, tak to drž. Chvál pána za to, nedaj si to zobrať. Ale viete, čo Martin urobil, keď som sa ho spýtal? Zdvihol ruku. A ja som a povedal, môžem chváliť pána už takto. Halelúja. Halelúja. Chcem vám ešte na záver povedať jeden príbeh, ktorý sa týka mojej manželky. Keď sme prechádzali cez veľmi ťažkú jednu situáciu a rôzne stresy, rôzne tlaky sme prežívali, odzrkadlilo sa to v tom, že začala mať hormonálne problémy. A lekár vlastne povedal, že musí brať hormonálne lieky, ktoré bude brať do konca života. Ak ich vysadíte, bude veľmi zlé. Máte také zmeny, ktoré sú neliečiteľné. Je to možné udržať liekmi. A viete čo, my sme sa modlili, volali sme k pánovi, videli sme uzdravených ľudí. Ale viete čo, nastavili sme si vo vnútri jednu vec. My sme nikdy neurobili to, že aha, tak modlili sme sa a nebola uzdravená. Tak to zabalíme. Nemá to význam. Treba, tak jak lekári hovoria, tak to bude. Vieš čo, nie, my sme verili pánovi, stali sme v tom. A potom sa stala jedna vec. Prišla za mnou manželka, bolo 13 rokov, brala tie lieky. Následkom tých liekov hormonálnych začali byť určité zmeny v jej tele, takže lekár ju povedal, máte znaky onkologickej choroby. Prídete na vyšetrenie a odteraz si vás nechám v onkologickej ambulancii, budete stále chodiť. A v tej chvíli mi povedala manželka, vieš čo, ja nechcem tie lieky brať ďalej. Ja nechcem, keď to škodí môjmu zdraviu, ja to nechcem ďalej brať. A ja prežívam, že mám to prestať brať. A ja som sa pozeral na ňu, asi 5 alebo 6 rokov predtým prestala brať tie lieky a mala úžasne až depresívne stavy. Proste tá hladina toho hormónu tým, že nebola dostatočná. Tak sa diali hrozné veci v jej tele. A ja som si predstavil, o, pane, ak ma toto čaká znovu, tak nás čaká boj, spoločný boj znovu. Ale viete, čo bolo zvláštne? Duch Svätý zrazu hovoril ku mne. A my sme jedného dňa sedeli na čokoláde spolu, sme jednu špeciálnu belgickú čokoládu popíjali spolu a zrazu ja som sa pozrel na ňu a som povedal, vieš čo, ty tie lieky už nebudeš viacej brať. Buď ty si v poriadku.
A v tej chvíli vysadila tie lieky. A ja vám chcem povedať, že pri kontrole lekár sa najprv chytal za hlavu, povedal, čo ste to urobili? Viete, čo to urobilo naposledy s vami? A zrazu sa pozeral na ňu, urobil všetky vyšetrenia a povedal, viete, čo ste naprosto zdravá. Ste úplne v poriadku. Všetko je OK. Vieš čo, chcem ťa povzbudiť. Ja verím, že sú tu ľudia, ktorí majú niektoré výzvy pred sebou, za ktoré sa roky modlíš. Niektorí ste to možno už pochovali, lebo to bolo za vašou nádejou. Už neexistuje riešenie. Tak, jak ten brat hovoril, ktorý sa tu modlil a povedal, o, nedá sa, aby tá vnúčka mala dieťa. Je to nemožné. Vieš čo, ja ťa chcem povzbudiť dnes. Náš Boh je verný. A Abraham mu veril, že on nezapochyboval o zasľúbení Božom v nevere, ale posilnený vo viere dajúc slavu Bohu. Dal slavu Bohu, lebo u Boha je všetko možné. Bratia, sestry, počúvajte. Viete o tom, že Abraham je náš otec? Tam v tom, ja som to nečítal, ale v tom 16. verši, koniec toho 16. verša je napísané, že on je otcom všetkých nás. Viete čo, ja mám dokonca znamienka na svojom tele, na tých miestach ako môj otec. Ja mám jeho DNA. Ja sa nedá zatajiť, že to je môj otec. A viete čo, my máme DNA, ktoré mal Abraham v sebe. Ja vám fakt to hovorím. Lebo viete čo, neviem, že či vy ste takí ako ja, ale my nie sme spokojní, keď niečo nefunguje. My nie sme spokojní, keď vidíme nejakú chorobu, keď vidíme nejaký problém. My chceme vidieť zázrak. Chceme vidieť Pána, ktorý je mocný, ktorý vie urobiť zázraky aj dnes. Ste aj vy takí? Vieš čo, to je jasný znak toho, že máš to isté DNA. Máme to isté DNA, ktoré mal Abraham. A to je niečo, do čoho Boh nás volá. Počítaj s tým. Viete čo, keď si predstavíte, že Abraham fungoval 25 rokov, povedzte mi nejaký zázrak, ktorý sa stal v jeho živote. Viete o nejakom zázraku? 25 rokov nič. A potom zrazu sa narodil nadprirodzene syn. Ja nehovorím, že v tvojom živote nemajú byť zázraky, ale vieš čo, niekedy zázrakom je to, že si verný Pánovi. Zázrakom je to, že ťa ľudia volajú, aby si sa vzdal Pána, aby si mu neslúžil a ty verne chodíš s ním a poslúchaš ho, nasleduješ ho deň čo deň. Vieš čo, to je viera, ktorá na každý deň funguje. A ja ti poviem, že Pán vie, že čas je blízko. My neprežijeme to, čo Abraham, že 25 rokov nič sa nebude diať v tvojom živote. Ale vieš čo, on chce, aby si vierou chodil na každý deň. Aby si mu dôveroval, že on je Boh zázrakov. On je Boh, ktorý chodí s tebou. Počúvajte, na začiatku som vám povedal, že Abraham nemal cirkev, nemal pastora, nemal vedúceho skupinky, nemal Bibliu. Čo vlastne mal Abraham? Pozrite sa, áno, ale pozrime si 17. verš. Ako je napísané, učinil som ťa otcom mnohých národov pred tvárou Boha. Počúvaj ma. Vieš, jak je tvár po anglicky? Face. Dneska mladí na Facebooku frčia stále. Ale vieš čo? Abraham mal biblický Facebook. Pozeral na Hospodina. Abraham pozeral na Hospodina. On nepozeral. O, pozrieme čo? Ďuri... Marika, čo má nové? Ale viete, čo pozeral? Čo má Boh nové? Čo má Boh nové dnes? Počúvaj, ak ja sa pozerám na umrtvené telo, ak ja sa pozerám na problém, ktorý už smrdí, vieš čo, mňa to rozloží. Mňa to naplní neverou. Mňa to, Pán zabudol na mňa. O, nebol som taký dobrý teraz asi. Ale vieš čo, ak sa pozerám na Pána, ak som pred jeho tvárou, ak hľadám jeho tvár,
Vieš čo, zrazu je viera vo mne. Pretože môžem vidieť, že niečo už smrdí, lebo už sa to rozkladá, už je to mŕtve dávno. Ale vieš čo, keď pozerám na ňo, hovorím, Pane, u teba je všetko možné. U teba je všetko možné, ty si Boh zázrakov. A ja vám poviem jednu vec. Je veľký rozdiel, ak je cirkev a sú ľudia, ktorí sa spoliehajú na cirkev, na pastora, na starších zboru, na Bibliu. To sú všetko skvelé veci. Ale vieš čo, ak máš biblický Facebook, ak denne hľadaš Pána, ak hľadaš jeho tvár a prídeš do zboru potom a si vďačný za cirkev, si vďačný za pastora, hľadaš Biblii, vieš čo, úplne iná úroveň cirkvi to je. Úplne iná úroveň cirkvi, aj keby ťa zavreli do basy. Mňa chceli v 5. ročníku vyhodiť z medicíny, lebo som povedal, že verím v Ježiša Krista. A oni povedali, my nepotrebujeme veriacich doktorov. My sme socialistický štát. My musíme mať doktorov, ktorí budú uvedomeli. A ja som vedel jednu vec, že moje rozhodnutie môže znamenať, že pôjdem k lopate. A ja som povedal, Pane, aj keď pôjdem k lopate, radšej budem s lopatou u teba. Jak budem doktor bez teba. A vieš, že ja ťa chcem povzbudiť. Halelúja. Halelúja. Vieš čo, chcem ťa povzbudiť, keď sme ľudia, ktorí hľadajú jeho tvár. Viete, čas sa blíži. Pomaličky sa zavierajú dvere, Pán prichádza a my nemáme byť v takom, že Pán prichádza, tak sa klepeme, že či ešte vydržíme dovtedy. Ale my máme čo najviac ešte zobrať ľudí so sebou. A viete čo, Božie slovo hovorí, že na konci časov budú dve skupiny ľudí sa zjednocovať. Jedno bude Babylon, a Babylon bude hovoriť, to je jedno, v čo veríš. Len sa zjednoďme. A druhé bude nevesta Kristova, ktorá povie, nie je jedno, čomu veríš. Ja chcem byť verný Ježišovi Kristovi. To je môj Pán. On za mňa zomrel. A on je ten, ktorému bola daná všetka moc na nebi aj na zemi. Ježiš. To je to najcennejšie, čo máš. To je to, prečo sa oplatí žiť a prečo sa oplatí zomrieť. A ja vám poviem, že tento svet hľadá takýchto ľudí. Božie slovo hovorí, že tento svet hľadá zjavenie synov Božích. My potrebujeme byť jasní, potrebujeme svietiť tam, kde sme. Áno, ja som Ježišov. Ja patrím Ježišovi Kristovi. To je to najlepšie, čo mám. Viete čo, videl som ľudí, ktorí boli vysoko inteligentní, mali skvelé školy, ale vieš čo, keď si sa s nimi rozprával, si povedal, na čo toto všetko tomuto človeku je? Jeho život je prázdny, nevie kam ide, nevie prečo žije. Vieš čo, ak máš Pána Ježiša Krista, nič na tomto svete nevymeníš za to. Nič nevymeníš. Ježišovi patrí sláva. Halelúja. Halelúja.